No, začiatky boli hrozne ťažké a našťastie som nikoho nepočúvala, že to nikam nedotiahnem. Mm -hmm. Proste, keď niečo chcete mladí ľudia robiť, robte to a nenechajte si to vyhovoriť. Čo sa týka tých filmov, uh, pracovala som vlastne pre Folkera Angela. On uh, robil špeciálne efekty na Godzilla Dni mm -hmm. nezávislosti. Tak ja by som dneska chcel privítať štúdiu Výkrik z regiónov mimoriadne vzácného hostia, na ktorého som sa veľmi tešil. Znova z oblasti uh, umenia z regionov, uh, Martinu Pilcerovú. Ďakujem, ahojte. A toto je host, ktorý má veľmi veľký presah aj do zahraničia a, a tvoje aktivity sú široké. Tak čo vlastne, čomu sa vlastne venuješ? Ja, ja si ani netrúfam to opísať. <laughs> tak v podstate malujem ale je to široká oblasť, lebo tak ako som robila obálky na knihy, rôzne, začala som komiksami, časopismi, neskôr rôzne hracie karty do zahraničia napríklad pre Blizzard, ktorý robia World of Warcraft alebo pre Magic: The Gathering. A taktiež som robila pre pár filmov, ktoré síce neboli natočené zatiaľ, ale koncepčné návrhy. Uh -huh, uh -huh. A tu máme vlastne na tej tabuli, že, že sci-fi. Že to je také, že, že ako by som to povedal, že obaly na knihy, človek si predstaví nejakú, ja neviem, stromček, domček, alebo abstraktný nejaký obal, ale že toto, toto je nejaký špeciálna oblasť asi. No, ja som chcela byť astronautka, keď som bola malá. Mm -hmm. Čiže v základnej škole som neustále robila rakety toho mm -hmm. kola. Potom som prešla síce na Indianu, ale ostalo mi, ostala mi láska k vede, technike. Uh -huh. Čiže pre mňa je to také sklbenie malby a vedy. Uh -huh. Ako vedu dodnes milujem všetko, čítam hlavne astronómiu. A... Čiže rakety rôzne, základne rôzne, ale teda aj postavy tam musím kresliť a maľovať. A ešte robím fantasy vlastne, ako pán prsteňou uh -huh. tak na ten štýl. Kto nevie, čo je fantasy? Tak v našej dobe ešte Kodan <laughs> išiel. Áno. <laughs> a, a ja sa vrátim možno k tomu filmu, pretože to je také zaujímavé. O, myslím, že veľmi málo ľudí z nášho regiónu sa, sa venuje tejto oblasti, ak vôbec niekto, akože na takej vysokej úrovni, že keď si človek pozrie tvoj Facebook, tak, tak tam sú skutočne mimoriadne zvučné mená rôzne. No chodila som po rôznych conventions, to sú také stretnutia science fiction, vlastne sa konajú aj naše aj svetové. A tam človek postretáva naozaj veľa ľudí. Potom som zvykla robiť pre časopis Fantázia, ktorý mm -hmm. uh, istý čas fungoval u nás a tam sme zažili tiež mm -hmm. veľké srandy, že boli sme napríklad robiť rozhovor s Gigerom v Švajčiarsku mm -hmm. a podobné veci ešte vtedy žil. A čo sa týka tých filmov, pracovala som vlastne pre Folkera Angela. On robil špeciálne efekty na Godzilla, Dni uh -huh. nezávislosti a má teraz vlastnú produkčnú spoločnosť, ale bohužiaľ film sa do produkcií nedostal, uh -huh. lebo to je také dosť bežné, že filmy sa pripravujú a Urobia sa koncepčné návrhy, scenár, potom sa urobí taký ilustrovaný scenár a ten sa ponúka ďalej producentom a záleží od nich alebo od trhu, čo vlastne práve schvália alebo mm -hmm. nie. A ešte som robila v Nemecku na jednom projekte, ten tiež nejak, tak nič z neho nebolo napokon. A teraz máme rozbehnutý taký projekt, ktorý sa dlhodlho dlho ťahal filmový. Režisér je Roger Christian, ktorý robil špeciálne efekty. A viac menej interiéry. On navrhol napríklad vnútro Milenia Falka. Uh -huh. Alebo on vymyslel, ako bude vyzerať laserový meč v hviezdných vojnách. Uh, vlastne robil na tej jednotke, na tých nových, tuším, robil ako second unit art director. No a teraz chce urobiť vlastný fantasy film, ktorý je natočený podľa krátkeho filmu, ktorý si u neho objednal George Lucas ešte keď išli druhé hviezdné vojny staré. Uh -huh. A to bol vlastne spriebo, sprievodný film. Taký filmík maličký, volal sa Black Angel. No a z toho sa plánuje teraz urobiť celovečerný film. No mm -hmm. ale korona bohužiaľ prišla ano. a všetko zastalo. takže... Ano. Milí naši diváci, chcel by som vás poprosiť o spätnú väzbu na našu tvorbu. Zanechajte nám like, ak sa vám video páčilo. Dajte kľudne dislike, ak sa vám nepáčilo. A budeme radi, keď nám dáte odber, pretože je to pre nás taká motivácia pokračovať ďalej. Už vás nebudem zdržovať. Príjemné pozeranie. Ako, ako vlastne prebieha tá tvoja práca na, na takýchto rekvizitách? Môžem povedať, že sú to rekvizity filmové alebo no. doplnky. Pôvodne som robila koncepčné malby a uh -huh. to znamená, že sa vypichnú nejaké, nejakých 6 bodov v tom scenári, ktoré sú nejaké zaujímavé uh -huh. alebo akčné alebo reprezentujúce pre ten príbeh a tie treba namaľovať. Uh -huh. a to vlastne, aby bola taká nejaká hlavná vizualizácia, ako to celé bude vyzerať a čo sa majú aj tí produ producenti chytiť, keď sa peniaze na to získavajú. a na tento film som robila síce také veci, ale napokon to dopadlo tak, že som navrhovala kostýmy pre hlavného hrdinu, rôzne šperky a tak som sa postupne dostala teraz na staré kolena k 3D, ktoré ma fascinuje. Čiže viac menej som už tie veci v tom 3D aj vytvorila a teraz sa čaká teda či. Uh -huh, uh -huh, budem mať tak... green, line, green light, lebo točiť sa má v Maroku uh -huh. a Neviem, ako s cestovaním. No. Áno, áno, áno. Lebo tam aj herci musia všetko. On, pôvodne napríklad mal tam hrať Rutger Haver, mm -hmm. lenže ten medzi tým umrel, čo v Blade Runnery hral. Áno, áno. A také celkom mená ako Zručne. uvidíme. Uh -huh. Tak uh, to potom môžeme určite nejaký ďalší podcast spraviť, ak, ak sa toto všetko, všetko podarí a, a môžeme, si to, môžeme si to tak nejak osviežiť. Akože ťahá sa to už takých dobrých 6 rokov uh -huh. táto príprava, už bol aj scenár prepísaný veľakrát, ale to nie je nič nové, ako sú uh -huh. filmy, ktoré sa pripravujú že 18 rokov. Uh -huh. Takže... A myslíš, ja teraz takú záľudnú otázku, že, že lebo ako skutočne, že tieto sú to veľko filmy a stoja veľmi veľa peňazí a, a, strašne veľa energie, tí ľudia musia do toho investovať dopredu, akože bez, dovolím si tvrdiť, že bez toho, aby vedeli, či sa to dokonca natočí, ako, nie, že či to bude mať úspech, ale či sa to, či sa to vôbec natočí, že, že, toto vlastne všetko je práca vlastne pre americké štúdie, amerických asi, asi tých režisérov, že či je možno možné niekde inde niečo také robiť ako, ako v tej no, Amerike. No práve, že problém je, že čo mám aj kamarátov, uh -huh. ktorí robia pre filmy a aj zvučné mená teraz pre, film, pre filmy z zvučných mien. Uh -huh. uh, jeden býva v Los Angeles a on má problém, lebo v poslednej dobe sa nič netočí v Los uh -huh. Angeles. Čiže uh, možná tá predpríprava sa urobí tam, kedy ako, uh -huh. a potom sa všetko stiahuje napríklad do Budapešti, uh -huh. alebo. Aj to Maroko, to sú veľké štúdia, tam teraz robili Hry o tróny a také mm. veci. Kde som tiež veľa robila, ale nie do filmu, ja som vlastne robila s Giorgio Martinom ešte. Mm -hmm. Predtým, ako boli známe Áno. tie knihy. A v Budapešti tam sa všetky veľkofilmy teraz točia mm -hmm. napríklad. Mm -hmm. Tam sú obrovské štúdia. Aj ten náš sa mal tam točiť pôvodne, mm -hmm. len potom sa to zmenilo na to Maroko kvôli určitým... Tým scenériám a tak. Uh -huh, tak to je zaujímavé, že, že v tu Maďarsku. Pa, vlastne tá Budapež je bližšie od Lučenca ako Bratislava. Áno, za to <laughs> že... som sa pôvodne tešila. Áno, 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 áno. Takže, ale ja by som ešte možno, že bo sme to takto akože skutočne z, z hurta zobrali, túto tému, že ja by som možno do tej histórie prešiel, že... že... Tvoje to groje, to maľovanie a že ako si sa možno vôbec do toho umenia dostala, že nás pozerajú určite aj nejakí mladí ľudia, ktorí by si mohli zobrať nejakú inšpiráciu. O, filmy sú určite veľmi zaujímavá téma, ale možno tak po krúčku, ako by sa k tomu mohli dostať. No, začiatky boli hrozne ťažké a našťastie som nikoho nepočúvala, že to nikam nedotiahnem. Mm -hmm. Proste, keď niečo chcete mladí ľudia robiť, robte to a nenechajte si to vyhovoriť. Lebo všetci vám to budú vyhovárať, ako to nie je možné. Je to možné, len netreba prestať. Mm -hmm. A v podstate aj mňa nezobrali na vysokú školu. Ja som sa na piatýkrát dostala, mm -hmm. ale už som v podstate robila. Ja som už na strednej škole začala najprv len komiksy do novohradských novín v Lúčenci, potom do iných časopisov. A potom férom raz vo Filiakové začal vydávať bublinky. Mm -hmm. Čiže tam som začala robiť komiksy a to bolo akože úžasné na tú dobu, že nejaká taká možnosť bola. A postupne som sa dostala na tie knihy do Čiech hlavne, lebo u nás je problém, keď robíte science fiction a fantasy. Na Slovensku nie je veľký trh uh -huh. a keď človek robí pre Čechov, ako aj spisovateľia, ktorých poznám, často si nechajú tú knihu preložiť do češtiny. A tým pádom získajú akože o koľko väčší trh, lebo Slováci česky čítajú, ale Češi slovensky nechcú. No a to je vlastne asi hlavný problém, uh -huh. prečo som začala robiť potom postupne do zahraničia, lebo tam, no tu málo kníh vychádza. Teraz síce sa to trošku rozbehlo, ale... Áno, áno, áno. No tak všetko ten trh ovplyvňuje a áno. tá kúpna sila. Tiež sa snažíme robiť osvetu o tom, že... že ťažko je v Novohrade proste ponúkať nejaké služby, služby v rôznych oblastiach, keď tu proste tá kúpna síla není, ale a možno sa sústrediť práve na ten export, ako si sa aj ty sústredila vlastne na ten. No ja mám tú výhodu, že keď človek maluje, tak, tak to predá všade, áno. lebo každý tomu v určitej miere rozumie, ale tí chudáci spisovateľi, áno, keď nevie anglicky, nemá šancu. No to je ďalšia vec, anglicky treba vedieť, keď človek chce ísť do zahraničia, lebo bez toho sa nepohne. Áno, áno, áno. A, takže, takže ty si vlastne začala robiť pre tie novohradské noviny, pre tie komiksy a ako si sa to potom povedal, pre tých Čechov to som mala ešte 15 uh -huh. a potom postupne tak okolo 18 som začala akože do Čiech a tak uh -huh. časopisy knihy a potom e, som si krvopotne šetrila a chodila na tie svetové stretnutia science fiction uh -huh. a proste je to o hľadaní kontaktov uh -huh. a ono, je to taká uzavretá komunita ten science fiction alebo či nedá sa to nejak V tom takto? čase bola, no. Ja mm -hmm. som študovala na gymnáziu ešte za socializmu. V podstate som bola tretiačka, keď prišla nežná revolúcia. Mm -hmm. a, a vtedy sme boli úplne odovretí. Ako to science fiction to bolo doslova zakázané. To sa tajne mm -hmm. sa tie samizdady vytláčali alebo kopírovali ešte len tak horko ťažko. Už keď som ja nastúpila na tú scénu, už to bolo ďalej. Ale ďalšia prekážka bola samozrejme, že to bola mužská záležitosť. Mm -hmm. Čiže ako často som bola na smiech, že čo tam mm -hmm. chcem, no ale treba vydržať vravím áno, a áno. netreba si vnímať. A kto bol možno že taký prvý tvoj, nepoviem že zákazník, ale prvý ten taký partner možno v, te, v, tom, v tej USA, že ktorý ti možno, neviem že dal šancu, ale že ktorým ste sa nejak tak... Ťažko povedať, ono... Ja som robila už pre Američanov, ktorí boli ešte v tom čase v Prahe pre uh -huh. takú hru Waste World, ale uh -huh. potom som v podstate stretla Georgia Martina, ktorý uh -huh. napísal hru o tróny. A to bola taká trávna situácia, lebo sme sa predstavili a ja mu hovorím, že ja som taká rada, že som vás konečne stretla. A on mi hovorí, ale veď my sa už poznáme, my sme uh -huh. sa stretli predtým. <laughs> Trávka z No a vlastne on mi dal robotu na tiež kartovej hre, ktorá uh -huh. sa robila, k Tróny. A tá firma už neskôr potom začala vytvárne albumy, že si už iné veci objednali. A tak som sa prepracovala, čo momentálne najviac asi robím pre tú hru Magic the Gathering. Uh -huh. uh, lebo pre nich robím už 20 rokov asi. Uh -huh. Uh -huh. A... a ešte Warcraft, hej, lebo ja som uh -huh. akože veľký fanúšik World of Warcraft. Uh -huh. Uh -huh. A Redaktor, ktorý robil pre Magiky, on potom začal pre Blizzard, takže potom nejak tak som dostala pár tiež takých kariet robiť pre World of Warcraft. No ono je to obrovská komunita, akože týchto kartových hier ako po svete a, a ako si vlastne aj, ty aj hovorila predtým rozhovorom, že to sú, že to je, má to tradíciu, do 30 rokov a, a že tí ľudia, ktorí začali, ja neviem, 15, 20 roční, tak dneska, dneska už aj majú zase možno aj viacej financí, viacej proste možností sa ešte tomu aj venovať. Tak, že ako možno, že toto sa nejak tak rozvíjalo v tom čase? No, vlastne keď som začínala, tak som ani nevedela, do čoho idem. Ako mm -hmm. poznala som tú hru, ale nie až tak iba od kamarátov, čo to hrali. Lebo ja som tu ešte zakladala Stiffy klub, prvý mm -hmm. v Lúčenci, ale potom hneď na to ma prijali na školu, tak som odišla do Bratislavy a už som fungovala väčšinou tam. A s týmito hrami má to obrovskú komunitu, lebo tam sa robia ešte turnaje v tej hre. Ona je dosť, dosť náročná. Mm -hmm. je to, opisujú to ako šach, kde neviete, aké dostanete figúrky. Mm -hmm. A vlastne tie turnaje sa robia všade vo svete a nás výtvarníkov prizývajú na autogramiády, takže naozaj, že som precestovala Japonsku, celú Európu a do Ameriky som veľa chodievala na stretnutia s tými fanúškami, lebo... To proste naozaj tri dní sedíte tam a podpisujete to už. Je. Áno, najprv áno. to bola hrozná sranda, ale to človeka prejde. Prejde po to dô. po tých troch, troch dňoch, to už. Áno, tak to tak. A to tiež som začala najprv, ja som robila klasicky, tí komiksy to boli ešte, že perom a faredne vodovkami, anilinkami, ale neskôr som prešla na akryly také, také kvalitné, že čo vydržia aj UV, aj všetko, že to už mm. musí mať nejakú kvalitu. Potom som samozrejme robila veľa digitálne, hlavne keď treba niečo hrozne rýchlo, alebo mm -hmm. kde sú potrebné zmeny a počas procesu, ako aj pre filmy. aj tak. A čo ťa viacej baví? Skáčem do reči oh, z týchto dvoch. Ťažko povedať to. Uh -huh. Ide pod, podľa nálady. Uh -huh. ako v počítači je super, že je tam CTRL Z, áno, takže áno. stále sa viete vrátiť o krok späť. To niekedy malujem riadnymi farbami a hľadám to CTRL a áno, není tam. Áno. A tie akryly sa nejak nedajú. Keď sa robí priesvitnými vrstvami, tak tam veľmi človek nenaopravuje, ako dá sa to, ale ťažšie. Baví ma obidvoje, ale vrátila som sa viac k tým akrylom, uh -huh. lebo teraz je vlastne, ja mám takého agenta v New Yorku, ktorý mi predáva cez dražby tie uh -huh. veci a no vyplatí sa to. Uh -huh. Uh -huh. Ale vravím také veci, kde treba zmeny, to je lepšie, lebo sú klienti, ktorí potrebujú, že a toto musíme mať tam. A teraz uh -huh. v tom digitále tam si to dám na vrstvy a to viem hýbať ako chcem. Uh -huh. Alebo upravovať. Uh -huh. A viac menej aj tak aj tie klasické malby musím naskenovať, poriadne poupravovať, vyčistiť a čiže aj oni idú cez ten proces digitálny pri konci. Ale mám vlastne hotovú vec, ktorú mám k dispozícii, ktorú viem zavesiť na stenu a aj digitálne sa dá, no ale už človek musí riešiť tlač a u nás to je tiež tak trošku problém, keď sem kvalitnú tlač mm. na plátno napríklad. Áno, áno, že možno si treba aj do, do zahraničia niečo, niečo dávať a potom to riešiť. kedy som... to bolo bystriciu, že ani mm -hmm. to asi nie je, tak neviem. Áno, áno. A ja ešte takú poslednú otázku mám, lebo my sa venujeme ako rozvoju tých regiónov, že ako ty vnímaš možno tento náš Novohrad alebo ten juh z toho stredného Slovenska, že že ten nejaký vývoj a možno aj to, že, že, že keby že sa tu na ľudia chcú, chcú venovať, možno nejaký mladý takéto, takéto oblasti, čo sa aj ty venuješ, takže čo by si možno tak poradila túto zlúčenca? Oh, ťažká čo by otázka. Veľmi ťažká, no. <laughs> akože vývoj určite áno, veď to mesto vyzerá úplne inak, ako vyzeralo niekedy. Áno. Uh, neviem, ako je to s možnosťami mladých, to zistím teraz, keď mi začne dorastať syn, aké to bude ťažké. Ale v každom prípade myslím si, že ten internet urobil tak svoje, že dnes môže robiť človek čokoľvek, kdekoľvek. Uh -huh. A tým, že ja mám tento región rada, ja som naozaj niekedy myslela, že ja odídem do LA, alebo tak. Chodila som často, ale stále ma to ťahalo domov, lebo ja mám rada túto krajinu. A uh -huh. Proste človek tu má už kamarátov a všetko. A ja si myslím, že dnes je oveľa viacej možností, ako bolo v čase, keď som ja mm -hmm. začínala. Hlavne, vravím, internet a tá komunikácia je úplne iná dnes ako vtedy. Vtedy človek musel vlastne ísť po osobných kontaktoch, aby sa niekam dopracoval, čo asi aj teraz, ale... E, Teraz je lepší prístup k uh -huh. informáciám, kiež by ho ľudia vedeli lepšie využívať. Uh -huh. Takže aj umelci sa môžu asi lepšie aj prezentovať. A že keď človek skutočne Určite robí áno. dobrú robotu, tak, tak ó, asi vie ju, vie ju dostať do sveta. Áno, a treba vlastne treba stále skúšať a ide tam o tú komunikáciu a nenechať sa odradiť. Aj keď často človek stretne aj také prípady, hej, že Niekto napíše, ja chcem robiť pre tých a tých, dajte mi kontakt, ale uh -huh. keď človek vidí ten výsledok uh -huh. alebo tú prácu, čo tam chcú poslať, tak jednoducho to... Uh... Ešte musí na tom zapracovať. Áno. <laughs> Áno. Tak ó, myslím, že tá myšlienka nenechať sa odradiť, tak to môže byť taká veľmi pekná bodka tohto, tohto rozhovoru tým by sme to mohli, mohli aj ukončiť. A ja ti veľmi pekne ďakujem, že si prišla. A ja ďakujem, že ste ma pozvali. A verím, že sa znova niekedy uvidíme v budúcnosti pri ďalšom možno aj podcaste. A, a veľmi nás zaujíma aj ten film, čo máš, čo máš rozrobený. Už ja, som zvedáva, čo Áno. bude s neho. Takže, takže budeme určite aj našich divákov Dúfajme, že korona prejde to... a bude to už voľnejšie. Áno, tak hádam to Maroko nejak sa umravní. <laughs> Dobre, tak ďakujem, ďakujem. pekne.